minulej časti som úspešne naštartoval motor, teraz si ukážeme ďalší postup. Keďže už motor funguje, tak teraz treba riešiť ďalšie veci okolo podvozku, chladenia, aby to auto vlastne bolo pripravené na jazdu. Ak sa všetko podarí, tak bude aj skúšobná jazda v tomto dieli. Uvidíme podľa toho, ako to pôjde. Takže prvé teraz ideme riešiť chladiaci systém, kde je problém s termostatom, ktorý vyzerá veľmi zle. Či už od nesprávnej chladiacej, alebo jednoducho vekom. Začal hrdzavieť, korodovať, ten hliník sa porozpadával, zoxidoval a začal prepúšťať cez tieto drážky. Hadica ostala tvrdá, takisto je doničená od tej chladiacej. Takže toto ide preč. A dáva sa tam nový termostat, nové tesnenie a takisto nová hadica, aby mal budúci majiteľ pokoj, aby neboli nejaké ďalšie problémy, že to potom začne pretekať neskôr alebo niečo podobné. Chladiaci systém je pozapájaný. Idem ho teraz naplniť, skontrolujem netesnosti. Keď všetko bude v poriadku, môžem motor prvýkrát zohriať na prevádzkovú teplotu. Teraz si môžeme vyskúšať naštartovať motor, teda na prevádzkovú teplotu. Doskladal som okolo motora aj nejaké ďalšie veci ako filterbox, rôzne hadice, kryty a takéto veci. Takže ideme to naštartovať, zohriať na prevádzkovú teplotu a potom môžeme pokračovať ďalej. Chladiaci systém je naplnený, nepreteká, je to odzdušnené celé, čiže teraz ma čakajú brzdy. Treba všetky komponenty očistiť, vymeniť platničky, kotúče, takže idem si dať dole koleso a môžem začať. Kotúč je už nasadený, kotúč som si nasadzoval skôr z toho dôvodu, že som potreboval auto vytlačiť z garáže, čiže tie pôvodné kotúče, čo tam boli, to som už vyhodil, lebo to sa nedalo na to ani pozerať. Nakoľko boli strašne hrdzavé a celkovo aj platničky sú vybraté, aby sa mohol náboj voľne točiť, aby bol čo najmenší odpor, lebo keď mám tlačiť to auto 4-5 krát z garáže, tak sa to nedá. Gumičky na vodítkach, tie ochranné, proti bordelu, proti vlhkosti sú už odtrhnuté, čiže taký menší repas s trmeňou sa bude robiť.
Závity na voditkách boli veľmi pripečené, nedalo sa to ľahko odkrútiť, takže sa to muselo nahrievať. Nebudem ale ukazovať celý postup brzd, je to jednoduché, určite to veľa z vás pozná. Prejdeme rovno na zadnú nápravu, na zadnej náprave bolo treba vymeniť len bloky, nakoľko búchala. Niekoľko dní, týždňov práce je za nami. Teraz konečne po dlhej dobe, čo auto stálo, čo nebolo využívané, pôjde na cesty prvýkrát. Uvidíme, že či tam bude ešte treba niečo prípadne spraviť. Zistíme, ako sa to správa, zistíme, ako brzdí, zistíme, či sú tam nie nejaké problémy, napríklad s riadením, s radením alebo niečím ďalším. Brzdy sa mi podarilo spraviť, teraz idem vyskúšať teda, že či všetko funguje tak, ako má. Hlavné veci okolo auta mám hotové. Teraz treba auto nachystať na STK, čiže treba skontrolovať, či všetko svietí, či brzdí, či auto trúbi, ale treba sa povenovať aj rôznym malým detailom, napríklad stieračom, a zrovna na tomto aute tie stierače už zažili aj lepšie časy, takže mám tu nachystané nové stierače, ideme si ich vymeniť a skontrolovať všetko ostatné, čo sa týka STK-čky. STK je hotová, teraz môžeme ísť konečne vyskúšať prvýkrát auto na cestách.
Červené auto som odozdal novému majiteľovi, predchádzalo tomu niekoľko týždňov roboty, nakoľko na aute bolo veľa vecí zlých, ako ste mohli vidieť v predchádzajúcich videách. Robili sa nové brzdy, prepasovala sa hlava motora, dávala sa dokopy celkovo chladiaci systém, dával sa dokopy podvozok, konkrétne zadné ramená, ktoré búchali. Týmto však nekončím, končí iba séria o Seicente. Ja už tu vedľa seba mám ďalšie auto, na ktorom sa bude pracovať v ďalších videách. Týmto by som sa chcel poďakovať kamarátom, ktorí mi pomohli s odvozom, ktorí mi pomohli nejakými radami pri aute, keď bolo treba. Chcel by som poďakovať mojej priateľke, ktorá mala veľkú trpezlivosť popri celej stavbe. Verím, že sa vám videá páčili. Budem rád, keď ma podporíte komentárom alebo dáte odber môjho kanála alebo ma budete sledovať na Instagrame. Veľmi mi to pomôže. Ďakujem ešte raz všetkým.